A už keď máš voľné miesto, tak vtedy ho obrz. Aby ste jeden druhému nebudú. Nesmiete sa stáť. Ja startovaciu pištolu, takže bude pripraviť sa, pozor, blesk a vtedy vybehnete. Prváci, počúvajte, prváci, keď im odbehnú, dajú potom čísla tretiakom, dobre? Prídu pani vychovateľ, oni vám budú brať čísla. Náš úbehu, nazdar! Tak dáme hneď. Pripraviť sa, nezabiť sa, pozor, ale no. Pozor. Ruky z rečka, Filipom. Takže dievčatá prvý ročník, pripraviť sa, pozor! Debnárová, potom 23. Zuzka, 23. Ja pojem rýchlo. Tých je veľa, no pozor. Pozor. A ja som blízko. Aha, tu je miesto.
dievčatá boli. Ktorú ste vynaložili na ten vek, vy budete zdraví a budete žiť 100 rokov. Lebo ste pre svoje zdravie niečo. Za to si samozrejme každý zaslúži niečo. Prvý traja, samozrejme, medaily. Každý, kto bežal, ako budete odchádzať, tak si po jednom zoberiete sladkosť, aby ste doplnili prvá a Viktor nosal. Nie, to je prvá. Dievčatá vybehalo 6. Emka Demnárová. Takže prvá B je prvá. Ďakujem.